Historici síce odhadujú, že prví obyvatelia prišli do doliny medzi Strážovskými vrchmi a Malou Fatrou niekedy v 14. storočí, no zároveň spomínajú prvú písomnú zmienku o lokalite Čičmany už z roku 1272. Kto boli títo príchodzí? Nemeckí kolonizátori? A či pastieri z Balkánu? Nevieme ani to, kto bol prvým feudálnym vlastníkom tunajšej pôdy. Poznáme iba neskorších, od Mikuláša z Turca cez rodinu Rakovských, Záblackých, Seréniovcov, Tekeliovcov až po Berchtoldovcov. Nepoznáme ani mená obyčajných ľudí, ktorí v pote tvári obrábali nehostinné role na okolitých strminách. A tak vykúpením pre nich ostávalo sťahovanie za mäkším chlebom do Dalmácie, či do Rakúska, Francúzska, Belgicka alebo až za oceán. Nevyhaňala ich tam len bieda, ale aj povodne a najmä ničivé požiare, ktorých bolo neúrekom. Len v minulom storočí veľká časť príbytkov ľahla popolom 3-krát. V roku 1907, 1921 a koncom druhej svetovej vojny. Ak sa niektorí z vysťahovalcov napokon vrátili, nebudovali si už tradičné drevené chalúbky, ale murované domy, ktoré sa síce javili ako bezpečnejšie a pohodlnejšie, no dedina takto strácala svoj typický charakter. Dnešné Čičmany poznáme ako súbor dreveníc pomaľovaných charakteristickými ornamentami, ktoré nemajú obdobu nikde inde vo svete. Odborníci sa ako tak zhodujú v názore, že ozdobovanie domčekov sa začalo približne pred 200 rokmi. Postarali sa o to najmä ženy a inšpirovali sa pôvodnými čičmianskými výšivkami, ktoré sú známe pestrofarebnými geometrickými ornamentami. Používali pritom vápno, takže boli odkázané len na jedinú farbu, a to bielu. Ozdobami sa inšpiroval aj známy slovenský architekt Dušan Jurkovič, ktorý sa podieľal na obnove a výstavbe niekoľkých dreveníc po požiari v roku 1921. Čičmianske vzory nie sú výplodom náhody. Predstavujú symboly rodiny, viery a aj podnetov z okolitého sveta. Každý prvok má konkrétny význam. Napríklad hranaté srdiečko vyjadruje lásku, v
vtáčik alebo kuriatko symbolizuje prírodu, baranie rohy predstavujú silu a odhodlanie, kosoštvorce, no najmä krížiky, majú za úlohu ochraňovať obydlie a odháňať zlé a temné sily. Napriek tomu, že čičmianske vzory pripisujeme histórii, nestrácajú kontakt so súčasnosťou a aj dnes ich môžeme považovať za moderné. Svedčí o tom ich široké uplatnenie v oblastiach, kde by sme to vôbec nečakali. Na obaloch potravín a nápojov, na podťahoch sedadiel vo vlakoch, ba aj na vkusných odevoch našich zimných olympionikov. A stačila k tomu len jediná farba – biela. V relatívne rozľahlej dedine dnes žije len vyše 120 stálych obyvateľov. Väčšina chalup slúži na rekreačné účely majiteľom nielen zo Slovenska. Už v roku 1977 bola dolná časť obce vyhlásená za pamiatkovú rezerváciu ľudovej architektúry. Chránených je dokopy 115 objektov, z toho 36 nesie označenie Národná kultúrna pamiatka. Samotné čičmianske ornamenty boli v roku 2013 zapísané na reprezentatívny zoznam nehmotného kultúrneho dedičstva Slovenska.